totiž plánuje zaviesť odpočítateľnú položku pre zdravotné odvody. Tak sa to bolo oficiálne, čo to znamená, ponovom by zamestnanci s platom do 380 eur mali byť oslobodení od platenia týchto odvodov úplne. Od tejto sumy až do 494 eur budú oslobodení čiastočne a nad túto sumu budú platiť tak ako doteraz. Parádzina! V podstate aj minimálna mzda. Rezort financí očakáva, že vďaka kombinácii zvýšenia minimálnej mzdy a odvodovej odpočítateľnej položky by mali mať zamestnanci s platom na úrovni minimálnej mzdy, teda vo výške 380 eur, každý mesiac v peňaženke viac o 32 eur. Zavedenie odvodovej odpočítateľnej položky by sa malo dotknúť 450 až 580 tisíc zamestnancov na Slovensku. Ľudia dostanú viac a štát tu vyjde ročne 150 miliónov eur. Mláďa rodinky Bobo Krikľavý, ktorý verejnosť pozná ako Arnoldovcu, vyletelo z hniezda. Stalo sa to v nedeľu, tesne pred obedom, nastal deň D, mláďatko prvýkrát opustilo rodnú kolísku. Večer sa však mláďa vrátilo späť do hniezda, kde strávilo noc. V najbližších dňoch bude robiť len krátke prieskumné lety v blízkom okolí hniezda a bude stále pod dohľadom rodičov.